Ahojte, zdravíme ťa z Pilexu. Dnes my sme vám radi predstavili túto novinku. Pánsku softšelovú bundu Norfolk. Bunda má odopínaciu kapucňu, je odolná voči vetru a vode. Zapínanie je na zips, v podpazuší je vetranie. Bunda má tiež veľmi praktické bočné a náprsné vrecko na zips. Rukáve sú vybavené vnútornými manžetami. Výhodou sú aj reflexné doplnky. Bunda má TPU membránu, ktorá má vodný stĺpec 8000 mm. Páropriepustnosť je pri tejto bunde 3000 g na meter štvorcový. To bolo na dnes všetko a nezabúdajte, či potrebujete pracovné pomôcky, pracovnú obuv alebo pracovné oblečenie, sme tu pre vás.